Ahojte, ja som Learning Tanker a dneska si ukážeme, ako dať texture pack do Minecraftu. Samozrejme, texture pack bude uložený v popisku videa, bude tam celý download a teraz si ukážeme, ako na to. V Minecrafte dáme nastavenia, zdrojové balíky a vidíte, že ja už ho tu mám nainštalovaný. To urobíte tak, že si vlastne ten uložený súbor, vlastne ten texture pack, uložíte buď na pracovnú plochu, alebo do nejakej zložky. No a vidíte, že tuto máte resource packs, no a tady si to presuniete. Ja vám ukážem napríklad tuto, som to mal v hrách, tuto mám hry, no a takto to iba presuniete. A tuto ako napríklad, akože Drakensang je tento súbor. No a ja som, iba ho takto skopírujete a zoberiete, dáte ho tu. On sa vám tu už uloží a následne sa ukáže v Minecrafte. Potom urobíte to, že ho šípkou presuniete do tohoto vybraných zdrojových balíkov, dáte hotovo, počkáte chvíľu, lebo na chvíľu tu sekne, keď sa prehadzuje texture pack. A už sa vám vlastne prehodil texture pack, už môžeme vidieť, aké je to tu proste, ako to vypadá. Je to iný texture pack, môžete vidieť hocičo, ako to je iné. Je to o 3/4 viac prepracovaný texture pack ako normálny texture pack Minecraftu Default. Ďakujem za zhliadnutie videa a ahojte.